Centrum bezpečnej jazdy v areáli pretekárskeho okruhu Slovakia Ring predstavuje najmodernejšie cvičisko v rámci nadstavbových výučbových procesov. Súčasťou Centra bezpečnej jazdy sú 4 klimatizované miestnosti s didaktickou technikou a ozvučením. Kurs bezpečnej jazdy Auto Standard, familiárne ho voláme aj Škola Šmiku. V rámci teoretickej prípravy sa riešia základné fyziky a správania sa vášho vozidla, plus samozrejme správne sedenie za volantom, poloha rúk na volante. Ako jediné centrum na Slovensku vieme zabezpečiť kompletnú technologickú simuláciu a riešenie 4 najčastejších krízových situácií. Ako prvé by som spomenul krízové brzdenie, vyhýbanie sa a jednotlivé šmyky, nedotáčavý a pretáčavý. Naše tréningy Školy bezpečnej jazdy predbiehajú pod dozorom profesionálnych inštruktorov v bezpečnom prostredí areálu Centra bezpečnej jazdy. V rámci Centra bezpečnej jazdy je súčasťou aj Hotel Ring, ktorý disponuje 96 lôžkovými kapacitami s reštauráciou a s wellness centrom. Areál Centra bezpečnej jazdy sa nachádza v tesnej blízkosti Slovakia Ringu, ktorý je jeden z najdlhších pretekárskych profesionálnych okruhov s dĺžkou 5922 metrov a jeden z najbezpečnejších okruhov v rámci Európy. Tréningy v Centre bezpečnej jazdy sú určené nielen pre profesionálov, ale aj pre začiatočníkov, pokročilých a pre všetky skupiny vodičov, či sú to ženy alebo muži. Základnou myšlienkou Školy bezpečnej jazdy je vlastne spoznať limity a hranice ovládateľnosti svojho vozidla a samého seba ako vodiča. Naši účastníci tréningu Školy bezpečnej jazdy odchádzajú s pocitom, že sme ich šoférske schopnosti posunuli o level vyššie v rámci bezpečnosti.